My sme si mysleli, že poraziť komunizmus je zhodenie tej pyramídy a že všetko je OK a že sa nemusíme viacej snažiť. Chcem vám povedať len jedno, že my sa musíme snažiť. Po 25 rokoch pseudoideálov a strán bez silnejšej vízie vzniká hnutie zdola. A nevzniká len v Bratislave, ako by si mnohí z vás mysleli, ale napríklad aj v takej Nitre. Progresívne Slovensko to nie je len Bratislava. Sú to najmä slovenské regióny, ktoré v sebe ukrývajú obrovský potenciál. Regióny, ako je ten náš Banskobystrický, kde žijem s množstvom šikovných a skvelých ľudí, ktorí si v budúcnosti zaslúžia viac. Vstup do progresívneho Slovenska bol pre mňa úplne prirodzený proces, nakoľko som tam stretla čestných, vzdelaných a otvorených ľudí, ktorými zdieľame spoločné hodnoty. Slovo politik znamená pôvodne aktívny občan. A my by sme skutočne chceli vytvoriť komunitu aktívnych občanov. Nie je pravda, že na východe nič nie je. Sú tu šikovní ľudia a je tu aj progresívne Slovensko. Aj my, progresívci pod Tatrami, chceme spájať šikovných a aktívnych ľudí. Chceme pracovať na tom, aby sme zo Spiša nemuseli utekať za lepším životom. Chceme vytvárať príležitosti, budovať komunitu, prinášať riešenia. Slovo politik sa na Slovensku stalo takmer nadávkou. Preto my v progresívnom Slovensku sa snažíme zapájať slušných, charakterných a schopných ľudí do našich štruktúr, aby sme zmenili Slovensko k lepšiemu. A to nie len tu v Trenčíne, ale na celom Považí a Hornej Nitre. Kedysi dávno som si sľúbila, že nebudem ľahostajná. Preto som tu. Chcem pomôcť môjmu rodnému Prešovu a Slovensku, aby sa stali miestom, kde sa nám bude dobre žiť. Nechajme veci plynúť vlastnou cestou. Je dôležité, aby sme si uvedomili, že sa to dá zmeniť na Slovensku, ako aj Bardejové. Zmeňme okolie, v ktorom žijeme a dokážeme zmeniť aj našu krajinu. Pridaj sa k nám, aj ty sa staň súčasťou progresívneho Slovenska.